Keďže už dlhodobo žijem v zahraničí, uvedomujem si, že kade chodím, tam stretávam veľmi úspešných, šikovných a talentovaných Slovákov, ktorí sa snažia a sú najlepší z najlepších, sú pracovití. A keď sa spojíme a keď budeme spolupracovať, čo sme aj videli tu dnes na Sealeu, tak môžeme vytvoriť network, ktorý nás urobí ešte silnejšími a môže posunúť Slovensko ešte viac dopredu. Z pohľadu mojej oblasti, kde pôsobím, teda farmaceutického priemyslu, si osobne myslím, že sme výnimoční práve v tom, že čo dokážeme dosiahnuť s takým množstvom ľudí, ktoré na Slovensku máme, pretože my sa nemôžeme porovnávať napríklad s Nemeckom, kde tie týmy sú obrovské, kde tie budžety sú obrovské, ale my dokážeme dosiahnuť výnimočné ciele a výnimočné projekty aj s malým tímom, kde sa často ľudia musia venovať viacerým témam naraz a zároveň aj s malým budžetom. Jak Česko, tak i Slovensko má extrémně schopné lidi. Problémem je ale, že někdy je ten systém nechce pustit, aby mohli zazářit. Je to nějakým způsobem v nás, že většinou, když už je někdo hodně schopný, tak všichni ostatní se začnou koukat, proč to tak je, teď přeci je na tom něco divného. A na tomhle musíme zapracovat. Musíme se přestat bát, musíme začít řešit ty jednotlivé problémy a hlavně se jim musíme postavit čelem. Takže to je to, v čem jsme sice dobří, ale zároveň na čem musíme zapracovat. Svetové sme určite v tom, že sme malá krajina s obmedzenými prostriedkami. Zdroje, či už finančné alebo ľudské, máme toho menej oproti tým väčším, vyspelejším a bohatším krajinám. Avšak napriek tomu veľakrát, čo pozrieme aj na pracovisku, my veľmi s malým množstvom obmedzených prostriedkov stále dokážeme urobiť porovnateľne rovnako ako niektoré iné vyspelejšie krajiny, ktoré majú v podstate viacej tých zdrojov, čo je úžasné. Sme celkom pracovití a kreatívni. Obrovský potenciál sú ľudia. Keď stretávam Slovákov aj v zahraničí, keď stretávam Slovákov tu na tejto konferencii, tak vidím motivovaných, chytrých ľudí, ktorí majú drive a ktorí chcú niečo spraviť, chcú zmeniť veci. Mohli by sme sa inšpirovať napríklad švajčiarskom tým, ako nám na tej krajine záleží, keď sme aj v zahraničí a čo nám krajina doma, čo nám Slovensko môže ponúknuť, ako my vlastne zo zahraničia vieme pomáhať ľuďom doma. Kde by sme sa mohli inšpirovať? Ja si osobne myslím, že mohli by sme byť trošku odvážnejší. Máme super ľudí, super talentovaných ľudí, super projekty a občas to riziko sa aj vypláca. A vidím to aspoň ja z môjho pôsobenia, že v druhých krajinách sa skúšajú aj projekty, ktoré sú povedzme v nejakých šedých zónach a tie práve prinášajú tie inovácie. Takže odvaha, to by bolo moje odporúčanie. My hrozně rádi o všem jenom mluvíme. My se rádi sedneme, na konferenci, popovídáme si o tom, proč je to zdravotnictví špatné a jak by to jednou mohlo vypadat, ale už tam nejsou žádné následující kroky. Toto se musí změnit. Určite je to taká tá ľudskosť, možno si viacej dopriať, ochota učiť sa jeden od druhého, nevnímať sa navzájom ako konkurenciu, ale skôr ako taký jeden tím, ktorý spolupracuje práve preto, aby tá krajina stále napredovala vpred. Urobiť nejaké systematické zmeny na to, aby títo ľudia dostali priestor a aby sa táto zmena mohla aj v praxi uplatniť. Pretože myslím, že s tým trošku zaostávame. Čo napríklad Švajčiarsko je extrémne dobré práve v zavádzaní inovácií do praxe, v zavádzaní výskumu z univerzít do startupov, nejaké startup incubators, že od toho sa môžeme inšpirovať.